Do 14. júna môžu vodiči na čerpacích staniciach Shell po celom Slovensku stretnúť plyšové hliadky, ktoré otestujú ich vedomosti súvisiace s prepravou detí vo vozidlách. Po úspešnom absolvovaní testu vodiči dostanú od vyškolených tímov plyšovú hračku a informačné letáky s radami, ako znížiť riziko zranenia dieťaťa v aute. Kampaň už po druhý krát pripravilo občianske združenie Chráňme naše deti. Kampaň Cestujte s deťmi bezpečne je v podstate druhý ročník kampane, ktorú sme spustili už minulý rok. Zameriava sa na, ako už vlastne hovorí ten názov, na bezpečnú cestu autom, keď cestujeme s deťmi. Neznamená to, že s vodičmi rozprávame iba o sedačkách a o správnom vlastne priputávaní detí do sedačiek. Ale ide konkrétne o celý koncept vlastne tej bezpečnej jazdy. Snažíme sa vlastne cestujúcu verejnosť upozorňovať na to, že deti by nemali mať okolo seba nejaké tvrdé predmety, pretože v dnešnej dobe sa často stáva, že rodičia cestujú s deťmi s tými rôznymi hracími konzolami, fľaše s vodou alebo s nápojmi, ktoré keď nie sú správne pripevnené, sa môžu zmeniť na smrtiacu zbraň pri nejakom prudkom náraze alebo zavrzdení vodiča. V tomto druhom ročníku kampane sa zameriavame taktiež na adolescentov, pretože tu sme po debatách s odbornou verejnosťou odhalili, že je taká v podstate diera, keď tie deti vlastne odrastú už z tých sedačiek, v ktorých boli pripútané, tak keď už sú bez tej sedačky, tak automaticky sa prestanú pripútavať vzadu. Čo je vlastne pri ich výške 150 cm, obzvlášť pri nejakých prudkých nárazoch nebezpečné. Aby bola celá tá naša akcia taká nejak dobre vnímaná verejnosťou, vymysleli sme projekt plyšových hliadok, že vlastne chodíme po Slovensku, aktuálne teda máme za sebou už 7 miest, kde sme zavítali s plyšovými hliadkami a kde naši teda anketári kladú vodičom otázky a za správnu odpoveď vlastne rozdávame takéto plyšové hračky. Musím povedať, že aj za nesprávnu odpoveď, lebo žiaľ, sami sme z toho prekvapení, tých nesprávnych odpovedí nám zatiaľ vychádza z dotazníkov viac ako tých správnych odpovedí. Vodiči väčšinou majú problém vlastne s výškou dieťaťa, dokedy musí byť v autosedačke. Máme teda takých 5 otázok, ktoré im kladieme. A v tomto majú najväčšie medzery. Zväčša odpovedajú, že do 120 cm alebo do 130 cm. V tomto je taká nejaká nevzdelanosť mnohých tých vodičov, alebo teda majú v tom medzery. Chystáme sa ešte do Martina a ďalej budeme pokračovať do Prešova, Košic, Rožňavy, Lučence, Zvolená, v piatok budeme v Senci, v Nitre, v Nových Zámkoch a v Galante. Takže verím, že ešte ďalšie stovky plíšakov poputujú do rúk vodičov, ale poputujú hlavne aj informácie o bezpečnej jazde detí s autom. Tak ako minulý rok, aj tento rok vlastne zhrnieme celú túto našu štvordňovú púť do záverečnej tlačovej správy, ktorá bude k dispozícii ako odbornej, tak aj širokej verejnosti, vlastne cez tlačovú správu. Tlačovú správu aj všetky informácie vlastne počas kampane, ale aj po kampani môžu diváci nájsť na našej webovej stránke www.chraňmenasedeti.sk.